Som veľmi rád, že zase dnešné ráno, alebo už v ktorej časti dňa pozeráte toto video. Môžeme sa spoločne zamýšľať nad Božím slovom, ktoré je našim životom, je našim zdravím, je našim požehnaním. A začneme tento deň knihou z príslovia 6. kapitoly. My všetci máme radi úspech v živote, v službe, v rodine, v každej oblasti života. A kniha prísloví nám dáva jednu veľmi dobrú radu. Hovorí, choď k mravcovi, leňochu a vidz jeho cesty a zmúdrej. On, ktorý nemá vodcu, ani správcu, ani panovníka, pripravuje v lete svoj chlieb a zhromažďuje svoju potravu v čas žatvy. A dokedy, že budeš ležať, leňochu, kedy už povstaneš do svojho spánku, ešte trochu pospať, trochu podriemať, trochu založiť ruky, poležať a príde tvoja chudoba ako pocestný a tvoja núdza ako ozbrojenec. A to sú jednoduché princípy a rady, ktoré nám dáva Svätý Duch skrze Šalamúna, ako vybudovať dobrý život. A prvá vec, o ktorej hovorí, je, aby dopredu sme rozmýšľali o tom, že to, ako pracujeme a to, čo robíme, aký prinesie výsledok a aký to má dopad na náš život, aký to bude mať dopad na náš život v krátkej budúcnosti aj v dlhšej budúcnosti. A viete, že jedna z najzákladnejších jeden z najzákladnejších znakov padlého života, ktorý sme zdedili od Adama, je práve lenivosť a práve túto je dôležité vedieť poraziť. A potom, ako sme sa znovu zrodili a prijali Svätého Ducha, vďaka Bohu, my sme dostali do nášho srdca tú radosť, ktorá sa vie stať našou silou a vie nás energizovať k tomu, aby sme išli a konali každé dielo, ktoré robíme s radosťou, s vierou, aby sme ho robili na Božiu slávu ako svoju bohoslúžbu. A či už sa to týka aj služby Bohu a budovania zborov, alebo sa to týka evangelizácie, alebo sa to týka toho, aby sme iných ľudí privádzali k Ježišovi, alebo sa to týka našej práce, alebo sa to týka podnikanie. Vo všetkom Božie slovo hovorí, že toto je jeden veľký kľúč a hovorí, že zase tí, ktorí nič nerobia, alebo dovolia, aby z akýchkoľvek príčin lenivosť sa mohla prejaviť v ich živote, hovorí, že ich núdza, nedostatok vie prísť ako silný ozbrojenec a otvára dvere nepriateľovi, aby mohol prinášať chudobu a núdzu do životov ľudí, ale vďaka Bohu, že my sme z tohto boli oslobodení a prajem vám aj dnešný deň, aj každý jeden deň, aby s radosťou, s nadšením vedeli ste pracovať. Ďalej sa pozrieme do Markovho evanjelia, 8. kapitola, ktorý nám hovorí, že potom vyšiel Ježíš a jeho učeníci do mestečiek Cezareje Filipovej a na ceste sa pýtal svojich učeníkov a povedal im, čo hovoria o mne ľudia, že kto som. A oni mu povedali, jedni hovoria, že si Ján Krstiteľ, iní, že Eliáš a zase iní, že jeden z prorokov. A on sa ich opýtal, a čo vy hovoríte, kto som ja? A Peter odpovedal a riekol, ty si Kristus a pohrozil im, aby nikomu nehovorili o ňom. A potom ich začal učiť, že syn človeka musí mnoho pretrpieť a byť zavrhnutý od starších a od najvyšších kňazov, od zákonníkov a byť zabitý po troch dňoch a vstať z mŕtvych a otvorene hovoril to slovo. A vtedy si ho pojal Peter a začal ho karhať, ale on sa obrátil a vidieť svojich učeníkov, pokarhal Petra a povedal, idi za mnou, satane, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. A chcel by som teraz vás upozorniť na jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá pre život každého jedného kresťana. A síce, keďže veľká časť nášho života sa odohráva v našej mysli, my musíme vedieť to, čo nám hovorí aj tu na Božie slovo, že myšlienky, ktoré sú súčasťou našej mysle, ktoré sú v našej mysli, sú v našej hlave, môžu mať tri zdroje. Jeden je ľudský, pretože ľudia hovorili o Ježišovi, že je Eliáš, alebo Jeremiáš, alebo niektorý z prorokov. Potom tu vidíme, že Peter dostal to zjavenie a Matúšové evanjelium 16. kapitola nám to ešte lepšie opisuje, že nie je telo a krv, ale Otec z neba zjavil, že Ježiš je Kristus, Syn Boží. A teda vieme mať myšlienky, ktoré pochádzajú od Boha. A ten istý človek Peter za malú chvíľu, ale v jeho mysli sa objavili aj myšlienky, o ktorých Pán Ježiš povedal, že pochádzali od samotného diabla. Ten istý človek najprv mal myšlienky, ktoré chodili okolo horúcej kaše, ale nevedeli úplne presne uchopiť to, ako Boh rozmýšľa. Potom mal myšlienky, ktoré pochádzali od zjavenia od Boha a za malú chvíľu dostal myšlienky, ktoré pochádzali od samotného diabla. A priatelia, preto to hovorím, pretože my vieme určiť smer našej mysle, vieme sa zaoberať Božím slovom a zlé myšlienky vieme poraziť, vieme sa proti ním postaviť a to vás
prajem, aby vám prajem, aby v mene Ježiš vedeli ste všetky zlé myšlienky alebo telesné myšlienky, myšlienky na hriech, aby ste ich vedeli poraziť a vytlačiť zo svojej mysle. A posledné miesto, na ktoré sa dneska pozrieme, je z 2. Mojžišovej knihy z 38. kapitoly, kde je napísané: Toto je vypočítanie čiastok príbytku svedectva, ktoré boli vypočítané na rozkaz Mojžišov k službe Levitov, Itamára, syna Árona, kňaza a Bacaliel, syn Úriho, syna Húrovho, z pokolenia Júdovho, spravil všetko, čo prikázal Hospodin Mojžišovi a s ním pracoval Aholiab, syn Achisámachov, z pokolenia Dánovho, rezbár, dvovtipný remeselník a vyšívkár, ktorý vyšíval na hyacintovom modrom postave, na purpure a na červenci dvakrát farbenom a na kmente. A rád by som vás tu upozornil, že Mojžiš dostal víziu od Boha, ale vidíme, že iní ľudia spolupracovali a pomáhali, aby táto vízia bola naplnená. A je pravda, že sú lídri, ale nie každý líder musí byť aj manažér, pretože oni môžu mať rôznych pomocníkov. A je pravda, že aj v cirkvi je to tak, že pastori a rôzni služobníci majú vízie, majú ciele, ktoré im Boh dáva, ale my spoločne pracujeme na tom, aby tieto vízie sa naplnili. A to vám prajem, priatelia, aby každý z vás sa vedel zapojiť do služby Božieho kráľovstva, aby vedeli ste spolupracovať na víziách, ktoré prinášajú kráľovstvo Božie na túto zem, prinášajú ich do miest, do regiónov, do rodín a na všetky miesta, kde nás Boh pošle. A ďakujeme, že nás sledujete. Prajem vám úspešný a víťazný deň a ďakujeme aj za vašu podporu. Amen.